je, also die Haltung, die Haltung. Ja nie, že je také vedomitý, vplyvné, ale dôležité je vlastne náš ako postoj a naše motivy. Wurde ein paar, was ich bereits versucht habe zu sagen, ich möchte die Dynamik von innen heraus verstehen. Das heißt, ich habe gesagt, wir alle denken in Bildern. Und in, vielleicht darf ich das gleich ausführen. Und was bedeutet es, wir orientieren uns immer zum Beispiel räumlich orientieren wir uns nach dem, was vor uns ist. Zeitlich nach unserer Uhr. Und wie orientieren wir uns in Beziehungen? Wir orientieren uns sozusagen nach dem Charakter. Že ako, čo som chcel hlavne ako, vlastne nejak, akože v čom hovoriť vlastne ten pohľad nejaký ten znútra a že a hlavne teda ako sa spomínalo, že premýšľame ako obrazov a hlavne, že ako sa orientujeme, napríklad keď máme nejaký ten priestor okolo seba, teda sa orientujeme v priestore, že na základe ako, že vieme, že kde sme tuto, alebo na základe času sa orientujeme, že koľko je hodín a podobne, ale že čo je otázka, že podľa čoho sa orientujeme vo vzťahu. A že to je vlastne bol ten charakter. Zum Beispiel, Sie können mir etwas ganz überzeugend vielleicht präsentieren. Wenn ich mir aber das mein Gewissen mir aber sagt, ne, irgendetwas stimmt da nicht, dann wird man das hinterfragen. Ich meine hier, ich versuche hier auf einer, nicht auf der, ich rede nicht hier von Regeln, sondern von einer inneren Dynamik. Also das ist ganz wichtig, diese Glaubwürdigkeit und Vertrauenswürdigkeit, die wir brauchen, auch zwischen den Menschen. Das ist das Entscheidende. Aha, takže, ja, verstanden. Okay. A možno pre všetkých, že teda... áno, že napríklad ako taký príklad môže byť, že síce mi môžete prezentovať napríklad niečo veľmi takým spôsobom, že taký veľmi presvedčivým spôsobom, ale keď vnútorne cítim nejaké moje svedomie, alebo tak, že niečo sa mi tam nepozdáva, tak podľa toho by som zareagoval, že aj keď to je presvedčivé, že by som zareagoval, že možno, že to není úplne dobré. A že to vlastne chcem ako vypichnúť úplne to hlboké a nie, že síce áno, že máme nejaké pravidlá alebo tej spoločnosti, to okolie, ale že chcem sa pozrieť na to ešte hlbšie, že čo je vlastne vnútri toho človeka. Na základe čoho sa rozhoduje človek. Zum Beispiel, nehme ich wieder das Gebiet, die Sexualpädagogik, weil das ist doch ein Spezialgebiet von mir. Und hier wird den Kindern im Unterricht vermittelt, vielleicht nicht bewusst, aber im Grunde genommen wird ihnen vermittelt, du kannst tun mit einem Körper, mit einer Sexualität, was du willst. Das ist überspitzt ausgedrückt etwas. Du kannst tun, was du willst. Du brauchst, wichtig ist, dass du dich nur selber schützt, dass du Kondome nimmst. Ja. Okay. Keďže je to mojou takou hlavnou oblastou, kde sa vyznám, tak pridávajte si taký príklad zo sexuálnej pedagogiky. Že aj keď možno nie ako nejako schválne alebo vedomé, ale možno iba podvedomé sa vlastne tým deťom transportuje taký tá myšlienka, že môžeš v podstate prehnane formulovať, môžeš spraviť čo chceš alebo robiť čo chceš so svojím telom a sex,
sexualitou, ale hlavne je, že sa ochraníš sám seba použitím kondomov, alebo nie. Also die Wissenschaft oder die Sexualpädagogik vermittelt den Kindern nicht bewusst, sagen nicht bewusst, du bist, wir sind, ich bin für meinen Körper verantwortlich. Že čo vlastne tá sexuálna pedagogika nehovorí tým deťom je, že ty si zodpovedný za svoje telo. Tam aj nech to byť, OK. Že to tým nejak ako myslím. Nechcem si uzdobovať priestor na tú otázku, či sú od vás znamená krajinu. Áno, ešte ja to dopredu vypojene cajtetlage. Tá druhá otázka chcela byť iná, ale na základe prvej otázky ste mi povedali, že ako to treba vnímať. Vlastne teraz som si vymyslel druhú otázku, ktorá spočíva v tom, že keď je tu prezentované, že sexuálna pedagogika je vaša oblasť, poznáte, neviem, kde je typu E27 alebo vo svetovom kontexte krajinu, kde to robia najlepšie z vášho pohľadu, alebo kde to robia najbližšie k vášmu ideálu. Možno, že slovo ideál je prehnaný termín. Head and hand von dem svým, dass wir jetzt sozusagen die Frage gestellt hat, den Blickwinkel oder die Perspektive, die wir haben wollen, fragen, ob jemanden, der sich, also der sich beschäftigt mit dem, ob es irgendwo ein Land gibt, wo sozusagen es gute Sexualpädagogik gäbe nach den Standards hier oder nach der Sichtweise. Es gibt einige gute Initiativen, die werden aber, soweit ich von Österreich her weiß, nur hauptsächlich im privaten, also in den öffentlichen Schulen gibt es keine, in dem Sinn, in meinen Augen, keine verantwortungsvolle Sexualpädagogik. Tak v podstate skôr to vidím tak, že keď už sú, existujú iniciatívy, ale iba v tom, keď už tak skôr na súkromných školách, ale na tých verejných školách nevidím naozaj ten sexuálnu pedagogiku s tým prístupom, s odpovedným prístupom. Okay. Ospravedlňujem sa, môžeme ešte Raufer. Neviem, či tento môj vstup bude celkom prezentovať momentálne do prednášku, ale otázka sa vyzná asi takto. Je niečo medzi nebom a zemou? Er hat so eine Frage, er weiß nicht, ob das genau jetzt zutrifft zu dieser Präsentation, aber er fragt so, gibt es irgendwas zwischen Himmel und Erde? No, skončí sa to odpovedť, ja mám odpovedne praktický príklad, ktorý som zažil. Praktický príklad. Zwischen Himmel und Erde. Ja viem, že jest noch ein praktisches Beispiel. Okay. Počúvajte. 15. apríla bol som v Topolčanoch na hroboch rodiny, otá je manželka, kde som sa zastavil pri hrobe svokra, ktorý by sa vodil 200 rokov. Also, am 15. apríl war ich in der Stadt Topolčanoch, am Friedhof, kde ste sa zastavili na... Hrobe, na cintoríne, kde som navštívil viacero hrobov rodiny, ktorá tam ešte býva, manželka je z Topolčan, my sme v Bratislave, a budem si pozrieť hrob od môjho svokra k stému výročiu, akože. Also seine Frau ist aus dieser Stadt Topolčan, und sie hat das Friedhof besucht, mehrere Gräber von der Familie sind und das Grab von einem Schwager, der 100 Jahre alt geworden wäre. No a 20 metrov od toho hrobu som našiel hrob rodina Ficova. Und 20 Meter daneben war das Grab von der Familie Fico. No a tam je jediný akože otec pochovaný. Jediný otec? Je to rodina Ficová a je to pripravené proste. Tak je tam prvý otec, ktorý zomrel. Jak to povedal? Meno len jeho, pochovaný len jeho. To steht Familie Fico, aber es ist nur eine Person. Ja som o dva týždne, 30. zohnal kamaráta, ktorý chodí na rôzne akcie
má kameru a dáva okamžite dáva všetko na Facebook. Ano. A smejší tomu hrobu a ja som tam zarecoval básen Valentina Peňáka, utal k domovu, možno aj vám zarecovať prípadne. A dal som tam taký, taký medailón proste. A odišiel som. Zwei Wochen später war mit einem Freund, der immer auf verschiedene Ereignisse geht und alles fotografiert und das sofort auf Facebook tut. Und dann waren sie bei dem Grab und er hat ein Gedicht rezitiert und dann ein Medaillon hingelegt. Und dann nachher, nochmal sah ich, muss ich so präposfer, ja, nur nach Mail. Ich mache jetzt ein Check mit, nicht so in Bilder, ein Check Grab, genau, schon mal wieder schön. No. Musím to komplexne povedať, no. Ale záver. O dva týždne, plus minus, došlo k situácii, vieme aké, áno. A teraz ja som, dnes som konečne napísal pánu premiérovi, že veľmi ďakujem pánu Bohu, že sa nič nestalo, lebo keby náhodou niečo inak dopadlo, tak ja by som mal do konca života výčitky nejaké proste. To je nejaký blbosť, to je pravda. Okay. A to je o tom, že čo prináša život. Und er hat jetzt erst vor kurzem hat er dem Herrn Premier einen Brief geschrieben, wo er eben darüber geschrieben hat, dass er Gott sei Dank überlebt hat, weil sonst, wenn er gestorben wäre, hätte er Gewissensbisse gehabt wegen dem. To je otázka. Prosím. To nie je otázka. Tak to je